Zahraničné médiá si stále kladú otázku, ako je možné, že Slováci volili tak, ako volili a čo môžu očakávať od budúcnosti. Niektorí dokonca ako reportéri z BBC vystrašene reagovali a boli priam zhrození. Katarína Rodnevedalová. Slovensko je slovenské, nie americké ani ruské. Po týždňoch strašenia sa teraz zahraničné médiá pýtajú, čo sa teda na Slovensku stalo a čo môžu očakávať od novej vlády lebo Slovensko sa nezrútilo do pekla a ani sa nezačal hon na čarodejnice. Verím, že na Slovensku zavládol kľud a začne sa normálna politická robota, diskusie a príprava potrebných krokov na nastolenie stability. Zavolali mi aj z britského BBC radio a pýtali sa vystrašene, čo teda čakať. Vysvetlila som im, že čakať môžu normálnych skúsených politikov ako počas troch vlád Smeru. Dostala som aj otázku, či sme teda západo Európania alebo slovia Kremľa. Som zvedavá, aké geniálne otázky ma dnes večer čakajú vo francúzskej televízii a počas rokovania Európarlamentu v Štrasburgu.